privítať pri Božom slove, pri piesňach, ktoré budeme dnes počúvať, ktoré hlavne naši títo najmladší nám budú spievať. Budú tu niektoré recitácie a tak naozaj, keby Pán dal, aby sme to slovo a to, čo budeme počúvať dnes, aby bolo nám všetkým k požehnaniu, aby Pán Boh dal, aby to prišlo do nášho srdca, do hĺbky nášho srdca a aby prinieslo užitok. Tak ako čo on aj povedal, že jeho slovo sa nevráti prázdne, ale vykoná to, na čo je zaslaté alebo poslaté. A tak by som vás poprosil na začiatku, aby sme pred tým, čo budeme hovoriť alebo robiť ďalej, aby ste povstali, sa pomodlíme. Drahý náš nebeský Oče, prichádzame k Tebe s ďakou a chválou. Ďakujeme Ti za to, že Ty si ten, ktorý nám tak bohate všetkého požehnávaš. Zvlášť ďakujeme za Pána Ježiša Krista. Ďakujeme, že On prišiel na túto zem, ktorý nám ukázal všetko, ktorý nám povedal, čo je Tvoja vôľa a ktorý nám vydobil spasenie. Ďakujeme, Pane Ježiši, za to, že si Ty veľké veci vykonal pre nás. Ďakujeme, že si odišiel k svojmu Otcovi a tam sa prihováraš za nás. Za každého jedného. A tak ťa prosíme, prihováraj sa. Prihováraj sa za nás všetkých, lebo my sme tu slabí, ale Ty si ten, ktorý nám môže dať skrze svojho ducha tú silu. Ďakujeme Ti za to, Pane Ježiši, že si neľutoval svoj život dať za nás a my ťa za to chválime. Prosíme ťa, buď s nami toto poobedie. Požehnávaj si nás a daj nám to, čo potrebujeme. Amen. Amen. Dnes my povieme, že je to poďakovania za úrodu. Taký máme program a hovoríme k tomu, že je to poďakovania za úrodu. Na niektorých iných mestách povedia, že to je deň vďaky vzdania. Ale čokoľvek a akokoľvek povieme, je jasné, komu patrí vďaka. Vďaka patrí Bohu, vďaka patrí Pánovi Ježišovi Kristovi, nášmu Spasiteľovi. A tak dobre je ďakovať nášmu Bohu. Dobre je, keď jemu môžeme vzdať chválu za všetko, čo z jeho ruky príjmame. A je toho naozaj tak mnoho. Chcel by som, aby sme si prečítali tak spoločne tento text vlastne, čo je tu zapísané zo žalmu 128. Prečítam tie prvé 4 veršíky. 128. žalm, prvé 4 veršíky, ja vás poprosím, aby ste povstali. Buďte Božiemu slovu. Vraví takto: blahoslavený každý, kto sa bojí Hospodina, kto chodí po jeho cestách. Keď sa budeš živiť z práce svojich rúk, blažený budeš a dobre sa ti povedie. Tvoja žena bude ako úrodný vinič vo vnútri tvojho domu, tvoji synovia ako mladé olivy okolo tvojho stola. A takto dôjde požehnania muž, ktorý sa bojí Hospodina. Toľko slov, nech sa páči si sadnúť a nech sám Pán požehná jeho slovo, ktoré bude dnes hovorené. Naozaj toto sú také veľmi vážne veci, ktoré nám tu slovo Božie hovorí. Že blahoslavený je ten, ktorý sa bojí Hospodina, to až dvakrát je povedané tu v týchto 4 veršoch, ktorý chodí po jeho cestách. A keď sa človek živí z práce svojich rúk, že vtedy bude požehnaný. Viete, nie tak dávno by som povedal, som stál tu na tomto mieste a som hovoril o tom semene. Že to semeno je to, do ktorého Boh dal život a Boh jednoducho naprogramoval toto semeno. Do každého semena dal niečo iné. Nebudete vidieť, že by zo zrna kukurici vyriastla soja, alebo naopak, ale každé podľa svojho druhu.
Boh tak stvoril, Boh tak dal, aby každé to semeno, to zrno dávalo úrodu, dávalo obilia, dávalo požehnanie. A tak by sme tu mohli dodať potom aj, že a o tom tiež Božie slovo hovorí, že všetko má svoj čas. Tak bolo čas tomu sadeniu, keď sa to semeno dávalo do pôdy a potom prišlo čas obrábaniu a tak ďalej. A teraz už mohli by sme povedať, že veľká väčšina už toho obilia je aj pozbieraná z toho poľa. A Boh, vidíme, požehnal tento rok. Vidíme, že veľa toho sa zviezlo z toho poľa. Veľa toho je, čo Boh dal nám ľuďom na používanie tohoto roku. Ale to najvážnejšie, čo my ako ľudia môžeme urobiť, je, aby sme za toto všetko vzdali vďaku Bohu. Viete, dobre je sa tešiť z toho, dobre je, keď sa pozeráme na to všetko, ako Boh požehnáva, ale Božie slovo nám ukazuje aj na koho sa môžeme podobať, ak by sme Bohu nedali za toto všetko vďaku. Aj do obedu nám bol spomínaný tam ten boháč, ktorému tak veľa toho zarodilo u Lukáša 12. kapitoly. A on si nerozmýšľal o druhom nič, ale hľadel na to všetko a rozmýšľal, že čo spraví s týmto všetkým, čo mi narodilo. A potom rozmýšľal, že nič, zbúram staré stodoly a nastavím nové a tam všetko zmestím a potom veľa rokov bude mať čo užívať. Ale Boh mu povedal jednu zvláštnu vec. Povedal mu, že blázne. Povedal za tohto človeka, že je blázny. Lebo hovorí, tejto noci požiadaj od teba tvoju dušu a potom komu to všetko naháš? Čie to bude všetko? My ľudia sme takí mnohokrát, že chceme si všetko nazbierať, ale možno zabúdame ďakovať Bohu. Možno zabúdame, komu patrí vďaka. Čo je to najvážnejšie, čo máme spraviť, keď vidíme to požehnanie, ktoré nám Boh dáva do našich životov. Možno by sme povedali, ako aj tento človek bohatý, možno, no Bože, vieš, toľko sa mám v robote, toľko som všetkého mal, že nemal som kedy sa ani modliť, nemal som kedy si čítať Bibliu a nemal som kedy ani ďakovať Tebe. Ale toto sú márne rozmýšľania. Hovorí tam ďalej na konci toho textu, že tak je to s každým, kto nie je bohatý v Bohu. A o toto, aby sme sa mali každý jeden z nás snažiť. Aby sme boli bohatí v Bohu. Môžeme my mať všeličo na tejto zemi. Hospodin Boh je ten, ktorý nám chce požehnať. Ale ak sme nie bohatí v Bohu, tak potom sme mimo išli popri všetkom. Musíme, bratia a sestry, my všetci musíme byť bohatí najprv v Bohu. Musíme byť tí, ktorí budeme najprv hľadať to Božie kráľovstvo a potom to ostatné nám Boh požehná a dá. Ale ak nebudeme hľadať najprv Božie kráľovstvo, ak nebudeme najprv bohatí v Bohu, vtedy sme urobili veľkú chybu. A potom je otázka, či aj za nás nepovie raz Boh, že blázne, si blázon, že si takto si počínal v živote, že si toto robil, že si sa takto správal vo svojom živote. Že si nerozmýšľal o tom, že kto ti toto všetko požehnáva a kto ti toto všetko dáva. Viete, Albert Einstein raz povedal, že dve veci sú na tomto svete nekonečné. Hovorí, že to je vesmír a to je ľudská hlúposť. A potom ešte ďalej vraví, že
A za toto prvo som aj nie taký sigurný. Ale toto druho znamená, že ostáva. Ale my nebuďme takí. Nebuďme tí, ktorí by sme boli blázni. Buďme tí, ktorí by sme boli múdri. Ktorí by sme hľadali najprv to Božie kráľovstvo. Ktorí by sme hľadeli na to, čo nám Boh dáva. A aby sme hľadeli jemu dať aj vďaku a chválu za to všetko. To je to veľmi vážne. Pán Ježiš povedal, že ja a Otec sme jedno. Dnes ľudia, mnohí hovoria o tom, že nevidia Boha, nevedia, že by on voľačo rozprával, že by povedal. Ale u Židom 1. kapitoly tam hovorí, že voľakedy Boh hovoril skrze prorokov, hovoril tam skrze Mojžiša, skrze Jeremiáša, Izaiáša, ale hovorí ďalej, že v týchto posledných časoch Boh prehovoril vo svojom synovi. A Boh prehovoril ku každému jednému z nás skrze Pána Ježiša Krista. Ale je otázka, či my sme tí, ktorí si dávame pozor na tieto slova. Boh k nám ku každému jednému prehovára a hovorí. Ale musíme dávať si pozor. Lebo tam ďalej u Židom 2. kapitoly hovorí, že a čo spravíme, alebo kde sa podieme, ak prejdeme, alebo zaobídeme takéto veľké spasenie Božie, ktoré máme v Pánu Ježišovi Kristovi. To je to veľké spasenie Božie, ktoré nám dal každému jednému vo svojom synovi, v Pánovi Ježišovi Kristovi. Je potrebné, aby sme ďakovali naozaj aj za tieto veci telesné, ktoré Pán nám naozaj požehnáva a dáva. Je to potrebné pre náš život, pre nás. Ale ešte viacej je treba, aby sme ďakovali za Pána Ježiša Krista. Za to veľké spasenie Božie. Za to spasenie, ktoré máme v ňom. Je potrebné, aby sme za neho ďakovali. Lebo ak toto nebudeme robiť, tak kde sa podieme? Kde odídeme? Čo povieme? Ako sa budeme vyhovárať? Viete, tam keď hovorí, verím, že veľká väčšina, možno všetci viete ten príbeh o marnotratnom synovi. A ten marnotratný syn všetko premarhal a potom si tak povedal v sebe, že pôjdem naspäť, lebo u môjho otca je tak veľa toho a poviem mu, že oče, som zrešil proti nebu i pred tebou a nie som viac hoden volať sa tvojim synom. Mnohí dnes povedia, že také strašné veci sa dejú po tejto zemi a že kde je Boh? Prečo nereaguje? Prečo nepovie? Ale ako som povedal, Boh hovorí cez svojho syna v týchto ostatných časoch. A viete, tento marnotratný syn, on možno sa mohol tam hnevať, kde bol a povedať, ja tu trpím hladom a u môjho otca je tak, a prečo voľačo vo mne nespraví, aby som ja teraz bol sýty? Ale nie. On povedal, pôjdem k svojmu otcovi a ponížim sa a poviem, zrešil som pred nebom a proti tebe. A toto je vlastne to, čo potrebuje každý jeden človek na tejto zemi spraviť. Nie povedať, že Boh je ten, ktorý odišiel od nás. Ale človek je ten, ktorý odišiel od Boha. Človek je ten, ktorý sa vzdialil a človek je ten, ktorý musí sa navrátiť k Bohu. A musí mu povedať, oče, zrešil som pred tebou, pred nebom, pred tebou. Nie som viac hoden sa volať s tvojim synom, ale prosím ťa, učiň ma ako jedného z tvojich nájomníkov. A hovorí, že
aj ten najmenší v nebeskom kráľovstve je väčší ako bolo kto na tejto zemi. A preto je potrebné, aby sme túžili po tej nebeskej vlasti. Potrebné je, aby sme vždycky si našli čas ďakovať Bohu za toto všetko, čo prijímame z Jeho ruky a zvlášť za to veľké spasenie. A ja prajem každému jednému z nás, čo sa dnes tu nachádzame a ešte mnohým, aby sme toto pochopili. Aby sme neodhodili toto veľké Božie spasenie, aby sme nezabúdali mu ďakovať za jeho požehnanie, ktoré dostávame z jeho ruky, či telesné, alebo duchovné. Amen. Chlieb krájať, to je nie len tak. Chlieb nepriletí ako vták, jak cudzí holub do dvora. Na chlebík musíš poorať a hodný svojho chleba žiť. Chlebík si treba zaslúžiť. Pluh tlačiť ako ťažký vlak. Chlieb krájať, to je nie len tak. Poznáš raz, čo to znamená? Moji milí, chlieb je každodenná odmena od Boha. Myslím, že sme všetci prečítali toto naše heslo, čo tu píše. Keď sa budeš živiť z práce svojich rúk, blaženým budeš a dobre sa ti povedie. A o tomto nám povie naša nedeľná škola. Kvietky svojho Boha krásou oslavujú, svoju vôňu všetkým prejavujú. Oh
sme som deti, chťabička sme upiekli. Čakať, Pane, že nie sme hladní. Naše srdce sa jatuje, teba Boha oslavuje. Ja budem teraz malá Valentínka. Za oriešky, ktoré máme, tebe, Pane, vďaku dáme. Oslavujte Hospodina, lebo je dobrý, lebo jeho milosť trvá na veky. Oslavujte Hospodina, vyvyšujte jeho meno, každého dňa dajte obeť chvál. Oslavujte Hospodina, vyvyšujte jeho meno, každého dňa dajte obeť chvál. A mocný je Hospodin náš Pán. A verný, s ním vojnu nevzbrán. Oslavujte Hospodina, vyvyšujte jeho meno, každého dňa vzdajte obeť chvál. Spievajte Hospodinovi novú pieseň, lebo učinil divy. Spievajte Hospodinovi celá zem. Cti Hospodina zo svojho majetku a z prvotiny svojich úrod. Dobroreč moja duša Hospodinovi a nezabudni niektoré zo všetkých jeho dobrodení. Slúžte Hospodinovi s radosťou, lebo Hospodin je dobrý, jeho milosť trvá na veky a jeho pravda z pokolenia na pokolenie. Spievam Bohu jutro, pevam celý dan, pevam jesečan sám. Pevam Bohu jen znam da sve što imam, njegov je divan dan.
Pánu Bohu žalmy do krížov. Chváľte Hospodina z nebies, chváľte ho na výsostiach, chváľte ho všetci jeho anjeli, chváľte ho všetky jeho zástupy. Chváľte silného Boha v jeho svetosti, chváľte ho nebesia nebies. Chváľte ho zvukom trúby na harfe a na citare, chváľte ho zvučným cymbalom. Každý duch nechváli Hospodina, haleluja. národy, nad nebesia vyššia je jeho sláva. Rozpomínam si na predošlé dni, rozmýšľam o všetkých tvojich skutkoch, Hospodine. Ja
Bohu všetkého stvorenia, Bohu moci, Bohu lásky, Bohu nášho spasenia. Veľký je náš Pán a nesmierny je v síli, jeho rozumnosti nie je to počtu. Spievajte Hospodinovi novú pieseň, lebo učinil divy. Pomohla mu jeho pravica a rameno jeho svetosti. Ale myslím, že všetci máme vďaku nášmu Pánu Bohu, takže s touto pesničkou v princíp vďaky za všetky dary sa všetci poďakujeme, zastanete si a odspievam pesničku toto spolu s nedeľnou školou. Dobre, hotovo, ideme domov. Nejdeme. A čo ideme robiť? Čo ideme robiť, Joni? Nevieš? A kto vie? Valentinka, čo ideme robiť? Ale Miško sa hlási, Oliver. Oliver, čo ideme robiť? Jo, ja si sigurný, že máme čo? Videli oni moje cedulke napísané, nie moje, naše dole na čak, my sme to nanosili šakovo, joj. Vidíte túto veľkú tekvicu, túto najväčšiu, vidíte? Kto si túto vytiahne? Ako si ho nesiete domov? Oľa, kto si doniesol fúrik do zhromaždenia? Ako si odniesie tekvicu? Ja neviem. Na bicykli z rúta. Myslíme sa spýtať, kto doniesol tekvicu, ako ju doniesol. A potom nám ju odniesie domov. Môže? A kde zarodila? No, taká veľká tekvica. Čo myslíte?
Nepožehnal nám Pán Boh len tieto malie tekvičičke, kukuričky, ale aj takú tekvicu veľkú v našich záhradách. No? Pán Boh nám dobre dal daždík zalievať, tak? Dobre, máme túto také cedučičke, budeme si vyťahovať po 9 papierikov, nie 4, 9 nemôžeme ukázať. 9 papierikov, každý si vyťahne a bude si tie papieriky merkovať, taký počúvajte teraz, lebo kto nebude mať papieriky, nedostane tam nič. Dobre? Znači budú si merkovať papieriky, kým sa tu všetko vyspieva a ešte pomodli, aj čo papieriky si budú držať z rúčky a potom na kraji budeme tam si deliť. Dobre? Zúria
ďakujeme deťom za ich program. Naozaj bolo krásne ich počúvať a verím, že všetkým nám k požehnaniu. Ešte nejaké informácie. Zhromaždenie mávame tu na tomto zbore v stredu o 7:30 a v nedeľu o 9:30 a o 5:00 po obede. Besiedka, kde môžete svoje deti posielať aj naďalej, je v sobotu o 11:00 hodine. A na nedeľu 16. Máme konferenciu Slovenskej jednoty baptistov v Petrovci. Znamená, všetci sme povolaní na tú konferenciu, ktorá bude od 10:00 ráno, od 10 hodín do obedu. A vieme, je to na Kulpínskej ceste, tam od Vitebňa, kde sa môžeme všetci zúčastniť. A ešte by som vás povolal na koniec, aby ste povstali, ja sa pohodlím. Drahý Pane Ježiši, Tebe ďakujeme za tento deň, ďakujeme Ti za Tvoje požehnanie, ktoré sme mohli zacítiť aj tohoto dňa. Ďakujeme Ti za to, že nás miluješ, ďakujeme, že Ty si ten, ktorý si zasľúbil, že budeš s nami do konca sveta, pokiaľ bude v tejto zemi. Pane, ďakujeme Ti za to, že nás tak veľkou láskou miluješ a že nám dávaš tak veľké svoje požehnanie, ako telesné, tak i duchovné. A prosíme ťa, Pane, daj nám síly všetkým, aby sme mohli za všetko Tebe zdávať ďaku a chválu. A to nie len teraz, nie len keď vidíme, že si nám tak bohate všetkého požehnal, ale na každý deň, aj vtedy, keď nám je možno úzko, keď nám je ťažko. Daj, že by sme vedeli Tebe ďakovať, Teba chváliť a na Teba sa spoliehať. Amen.